Čaute. Takže, toto je môj... Sakra, koľko je to môj vlog? Hneď to zistíme. Ako zistíme, koľko je to vlog? Pozrieme sa na moju YouTubeovú stránku, pretože zabudám, koľko videí točím, pretože ich točím strašne veľa za deň. Už som z toho pometený. OK, takže si dáme i o tube. Všetky veci, ktoré tu budete počuť, sú pripravené. Presne tak. No, takže tu máme i o tube. Tak. Oh shit, ja som to vypol. I o tube. Všetko, čo tuto budete počuť, som si pripravil. Nič nie je improvizované tentokrát. Takže môj kanál sem naklikáte ľudia, keď chcete zistiť. A tu je... Shit. What? OK, takže toto je môj 7. vlog. Áno, 7. vlog. V tomto vlogu budeme preberať to, čo vždy. Takže nič. Možno, je veľmi zaujímavé slovíčko. Možno toho možno. Možno si pamätáte aj na nášho starého dobrého kamarátu Pandu. Býval náš kamarát. Býval. Takže, ako sme nás začínali. Toto bolo moje prvé video. Tak si... Čaute! Ahojte, buenos días. Tu je Khalid a toto je môj prvý vlog. Áno, vlog. Zatiaľ ste na mojom kanále mohli vidieť 4 videá, jeden fail vlog, potom jednu recenziu na takú retardovanú hru a potom, zombieho. No a v dnešnom vlogu budeme hovoriť o samých blbostiach a tak ďalej. Takže, keď sme u toho, mám 11 rokov a chodím do 5. triedy. Áno. To sa tak hambím. Kde tam máme Arbo 2, 3? Niečo. A teraz môj úplne... Čo som teraz naposledy natočil vlog? Je tam nič tam není počuť. Nekvalita zvuku. Zvuk. Ozaj, tí, čo si mi písal, že nekvalitný obraz, neviem, kto si nejaký Arbo niečo, natočám to s HD kamerou, takže keď si potreboval nejaký nekvalitný obraz, príď sem kľudne, zaklop na dvere, ja ti otvorím. A ďalej vieš, ako to dopadne. Dobre? Tak, nekvalitný obraz. Nemám. Možno pre teba, pretože máš šitný počítač a máš to šitné, proste aj máš to šitné. A preto, že to máš šitné, Lebo mne sa nezdá, že toto je nekvalitný obraz. Možno na prvom videu bol nekvalitný obraz, na ktorom dal ten koment. Čaute! Možno je to nekvalitný obraz. Ale keď si to nastavíš napríklad na HD, keď si to nastavíš na HD, tak to už nebude taký nekvalitný obraz, dobre? Tak existuje taká vec HD, no. Tak skús to, dobre? Skús to, Meme Arbo 235. Ďakujem Milano, že sa ma zastal a napísal mu, že je debil. Alebo to napísal mne. Nevadí. No. Takže, preč od Mr Arbo, Meme Arbo 38 niečo, stráčka, no. A, no takže, idem von. No, takže keďže idem von, tak idem von. A keď už sme u toho, že idem von, tak určite pôjdem aj von. A keď budem von, tak pôjdem von. Jasné, že natočím von.
A keď už budeme u toho von, tak som sa bol teraz najesť. A tam sme boli tiež von, lenže tam bolo menej ľudí von, ako vonku teraz je ľudí von. Tak ak chcete, či pôjdem von, tak mi povedzte, že nech idem von. Pretože von je dobrá vec. No, tam môžete von robiť. OK. No, takže, co pak? Čo? OK, to je jedno. Takže, ak poznáte Goga, dajte like. Ak poznáte PewDiePie'a, dajte odber. Ak poznáte Tobaskusa, napíšte komentár. Ak poznáte Justina Biebera, dajte dislike. Čo to sakra je ten internet? Napíšte mi to do komentáru. Ups, spadol mi mobil trochu. Takže ak sa vám tento vlog páčil, dajte like, poprípade aj odber a čaute.